Tento podnik bola naozaj výzva nájsť, keďže patrí medzi secret bary, respektíve ako hovoria v barmanskom svete speak easy bary. Kedysi tento koncept podnikov bol rozšírený hlavne počas prohibície. Cocktail bar, o ktorom hovoríme, sa volá Michalská Cocktail Room. Podnik nájdete na Michalskej 5 a vstup je cez reštauráciu Urban Gastro a musíte sa opýtať čašníkov, aby vám vysvetlili, kam máte vlastne ísť, pretože nikde nie je napísané ani jeho meno. Musím uznať, že majiteľom sa tá idea tajného baru vydarila, lebo ja som počula už o tom viackrát od známych, že existuje podnik v Bratislave, ktorý má tajný vchod a musíte do neho vstúpiť cez skriňu. Ale poďme k nápojovému lístku, lebo o tom je primárne cocktail bar. Ponúkajú tu 10 klasických koktejlov a 10 moderných variácií so zaujímavými príchuťami. Priemerná cena za koktail je síce trošičku vyššia, tak okolo 14 €, ale stojí to za to, lebo nie sú len chuťovo zaujímavé, ale aj po vizuálnej stránke je to doslova umenie. Otvorení sú od stredy do soboty od 6. Ešte taká rada na záver, pokiaľ sem chcete prísť v piatok, určite si treba urobiť rezerváciu, lebo sú väčšinou vždy plní. Ja sa s vami lúčim, prajem pekný deň a vidíme sa zase v nejakom inom bare.